5 rokov uplynie od začatia prác po slávnostné odovzdanie nového bratislavského mosta, ktorý už preklenul obidva brehy Dunaja. V týchto dňoch prebiehajú dokončovacie práce na dvojpodlažnej oceľovej konštrukcii. Vo výške 80 metrov je umiestnená vyhliadková plošina, z ktorej už onedlho uvidíte Bratislavu z úplne nového pohľadu. Zatiaľ je vyhradený iba pre montérov, ktorí tu zvárajú budúcu kaviareň v oblakoch. Celková trasa cestnej komunikácie spolu s mostom bude mať 2,5 kilometra. Bude dvojprúdová s deliacim pruhom uprostred. Nový bratislavský most bude po dokončení súčasťou medzinárodnej cestnej siete.